Tak čaute všetci u ďalšieho videa. Dneska som rozmýšľal, že by som natočil takúto hru. Hral som to, keď som bol malý a celkom ma to bavilo. Ja som v živote ešte Baldiho nenatáčal. Má to byť ako učiteľ a tam robíte príklady a takéto hovadziny. A rozmýšľal som, že by som to dneska natočil. Počkajte chvíľku, sa napijem. Takže som si toto chcel dneska zahrať a ešte som rozmýšľal, že by som to aj natočil. Takže nezabudnite dať like a odber a ideme na to. Toto niečo píše. No, ja moc anglicky neviem. WTF? Aha, a už sme tu. Tak toto je on. Pán učiteľ. Aha, tu sú dvere. To je niečo ako škola. Neviem, že to aj je škola. Nazdar. Čo je toto? To kúkame dozadu. Toto bežíme. Toto asi neviem, že chytáme niečo. A toto je item. Tu môžeš stopnúť hru asi. Aha, stopnúť hru môžeš. Čo kúkaš na mňa? 99. No ideme. Hej, ja som si teraz všimol, že sa nemôžem kúkať hore a dole. Tu sú také zošity, písanice. Áno, a tady to budeme ako... prepáčte, že tam hučí vysávač. Takže... idem počítať. 3 plus 4. 7. Dobre. 7 minus 5. 2. 6 plus 7. 13. Yes! Dali sme to. A chváli nás. Dostali sme peniaze. Coin sme dostali. Ďakujem. Čo tu máme nejaké? Čo tu máme za pravidla? Počkajte. No kurde, to je anglicky, aha. Kto chcete, tak si to prečítajte. Dobre. Tu sme už boli. Takže ideme sem. Zase 99. Jaj, tu zase ideme počítať. Kúrňa. 2 plus 9. 11. 7 plus 8. 15. Čo? Tebe šibe, to mám jak spočítať. A to mám jak vedieť, čo je to. Dám asi... A do riti. A do riti. A do prdele. Niečo očujem. Do prdele. Nie. Do riti. Biež! Tak my sme v riti. Aha, dávam staminu. Utekaj, kámo. Učiteľ nás ide sfackať. Do prdele. Ber čokoládu. Ber tú čokoládu. Bež. Biež! Ona zabije. Počkaj, tam tým pravickom trieska po ruke. Da.
Nás poradne vycape po prdeli. Vieš? Nie, to je riaditeľná. To do prdele. To nie... Ty vole, to je hento. Riaditeľ, neviem, že... My nemôžeme bežať po triede, nebo nás chytí. Idem sem. Nemôžem bežať, som unavený. On ma chytil. Takže nemu neutekli. Takže ja som mal urobiť... Jaj, more, ja som to zabudol. Ja mám urobiť všetky príklady a odísť ze školy. Jaj. No už tak ideme znova. No to už poznáme. To je strašné, jak sa mu točí hlava. Nazdar. Ideme robiť príklady. Matematika je moja obľúbená hodina. Ale slovenčina a ostatné veci takto neznášam. 5 minus 2. 3. 3 minus 6. 3. Ja som to zabudol. Tak čakaj. Aha, to už môžem. Ja som čurák. Bože môj. No. A už ma ide vybiť. Už ma ide vybiť. Počkej, kde sú tí dvere? Tu boli dvere. A tu nebolo nič. Vidíte to? Počkej, to není on? To ne... Počkej, on... On otvorí tie dvere? Nie. Neotvorí dvere, dobre. Turti, riaditeľ. Ja nemôžem ísť? Ja musím ísť cez triedy? Počkej, než to na mňa vyskočí. A jak prejdem? Haló? Ja nemám tu coinu. Nazdar. Ja nemám tu coinu. Dorici. No, tu je pán riaditeľ. To je v ríti toto. Počkajte chvíľku. No už som tu. Trochu som to posral, ten príklad, takže to musím ísť odznova. Dúfam, že nemám prst pri tom mikrofóne. Ja som prešiel cez ňu. Kámo, prečo na mňa furt kúkáš? Daj pokoj. Vidíte? Teraz ste to všimli? Tu neboli dvere, tu bola normálne stena. A tu boli tie dvere. A nám ste si to všimli. To čo je tam vonku? A jak som prešiel? To je všetko 3Dčko. Neviem, že to nemilím. Dobre, kámo, idem už počítať tie príklady tvoje zasraté. Posratý baldy. 7, ľahké. 8 plus 4. 12. Prepáč, že som chvíľu ticho, ja to počítam. 6. Choď mi do riti! Teraz si budete hovoriť, bože, aký je on sprostý, on nevie príklady. Počkajte, ja to musím znova zase celé spraviť, prepáčte mi to. Toto je tak posratá hra, že by som to rozbil. Ty kokos, uhni debil. Vysraté príklady. Ho udusím. 1. 7. 0. No, už si šťastný? No, chválme, aký som sprostý.
Ďakujem ti. Neviem tu koľnú posratu. Kúpiš si za to nejaký hendo dobrý drink. Ideme. Bože môj. Problém? Toto je problém. Počkaj. 3. Choď mi do riti. No, čo si nasratý? Máš hubu opleštenú. Bože, aký si škaredý. Ja to ešte počítam? 6. No. 0. Udáš ešte viacej nasratý. Bože. Ty kokos, nejaký rýchly. Čo ti šíbe? Nie, ja som u raditeľa. Ja som u raditeľa. To čo je pre Boha? Tu je Baldi. Nie. On je tu. Nie, on je tu. Do riti. Chod do riti. Ty zmrt. To čo je? Toto nie je normálne. Počúvajte, chlapci a dievčatá, skúsim ešte jeden a už potom sa na to vyserú, lebo toto je proste čosi strašné. Jako je toto úplne ľahké, ale skúsim to. Nebo je to hra na mobile, neviem, či si to aj všimli, je to nehra na počítači, nebo to by ste museli vidieť tam, vidieť tú myš, teda tú šípku. Takže ideme ešte posledný pokus. Ty zmrde. Nazdar, Huchil. Pardon, treba ťa trochu má u sere. Na čom nie sú zošití? To je na hovno je. Je to nejaká čokoláda. Poďme. Ježiš, to je ľahké, to by vedel každé decko. 0. Jaj. 2. Aby ťa posralo, debil. Jak to, že som nemal v škole za to 5 z matematiky, keď som mal samé jednotky, more? No, teraz jak prídem. Ma je zamrdať, hovado. More ma nie, že ma zmácíš, more. Ja idem ti ešte rýchlo spočítať príklady. Čo bol za zvuk? To nie je henta, tá jeho obuvená žiačka, nebo jak sa volá? Nejdeš za mnou, kamaráde, nejdeš. Idem to radšej spočítať. 6. 5. Jakže nie? Bože, ja som sprostý. Aspoň vidíte, aký som sprostý z matematiky, ale som aj dobrý v matematike, ale občas to trochu poserem. Toto mám jak prosím ťa vedieť, kámo? To čo je tam je sama hapa... Bože. Toto mám jak vedieť, kámo? Vieš, to dám ti tam toto číslo, aby si vedel. Tak nič. Ale dávaj už! Ty vole, to pravidko už sa zrýchluje. Kde si? More, ne, že na mňa vyletíš. Pane... Do prdele! Dober ma, ty hovado. Čo ty, debilko, ha? Máš hubu. Toto je tá jeho obuvená žiačka, kde je? Toto. Jak sa volá? Ty vole. Nechaj ma. Kurňa, on ma chytil. Prečo tam je fidget spinner? Dobre, ja sa už vyserem na túto hru, lebo ma tak štve. No už buď ticho. Dobre, ticho buď už. Kámo, to pravidko má ty vole koľko metrov. Lebo teda nie metrov, ale centimetrov. Bože, prepáčte, že som už nejaký šibnutý z toho. Tak dobre, pokiaľ sa vám video páčilo, zanechaj like a odber nejaký ten komentár a ja sa s vami učím. Čau.